piatok sa môžete tešiť na pokračovanie videa, kde si budeme práve lisovať túto konkrétnu časť. Tá je veľmi dôležitá pre časovanie vášho auta. Aktuálne je to mimo hodnú úrať prvého valca, aby som zbytočne zaťažoval piesty, blok a podobne, nejaká hmotnosť je tam. Veľký problém som práve riešil pri tomto snímači. Asi z dvoch zdrojov som zistil, že práve tento konkrétny snímač, ale nie je to tak, bohužiaľ, má úplne iný tvar, čo som zistil pri jeho montáži. Ja som ho mal už objednaný koľko? Asi nejakých 3 mesiace. Teda záruka mi bohužiaľ nejako uplynula na jeho vrátenie a nechceli ho zobrať o mňa. Tu vidíte vlastne ten rozdiel. Tá upevňovacia skrutka má úplne inú pozíciu, rovnako takto máme nejaký pičus na to. Teda je to úplne iné. Je to úplne iné. Je zaujímavé, že táto varianta pre 1.9 TDI BXZ BLS pri jeho výmene je potrebné skontrolovať, o aký presný typ sa jedná, pretože Škodovka v tom mala vraj veľký chaos.